Teraz je obdobie, kedy sa občania Slovenskej republiky môžu rozhodnúť darovať svoje 2% dane. Ja som tak urobil práve dneska, na daňový úrad som odovzdal list, v ktorom som požiadal, aby moje 2% z mojej ročnej dane nedali Ficovi, ale aby dali organizácii Nezlomný, dajte si Nezlomný, alebo 2% pre Ukrajinu. Tieto dve stránky vás prevedú na to miesto. Je to organizácia nezisková, ktorá pomáha ukrajinským deťom, ktoré sú traumatizované potom, keď bombardovali ich mesta a dediny. Prichádzajú tu manželky zabitých ukrajinských vojakov, ktoré sú traumatizované a takto sa snažia pomáhať. Skúste aj vy pomôcť tejto organizácii Nezlomný tým, že zadarmo sa rozhodnete nedať 2% svojich daní Ficovi, ale radšej na túto dobrú vec. Organizujú to fotograf pán Rebro a jeho kolegyňa reportérka. Veľmi vás prosím, všetci, ktorí nás sledujete, ak môžete, urobte to.